v tej komunite tenistov, tenistiek, tam je to všeobecne známe, nebudeme prezarádzať nič nové, že sa dosť zložito nadväzujú nejaké úprimné a vrele priateľské vzťahy. Máte vy z tohoto okruhu nejakú priateľku, o ktorej si myslíte, že je naozaj teda priateľka? No tam na tom tenise je to určite veľmi ťažké, pretože tam je veľká rivalita, tenis je individuálny šport a tam ide každý proti, ako každému nehovorím, že v šatni, že sa tam fackame alebo čo, ale keď príjme na ten kurz, tak tam sme vlastne proti sebe bojujeme, takže určite aj toho, mimo toho kurzu nemám žiadnu takú kamarátku, s ktorou by som išla na kávu. Ale hovorím, že preto bol aj takým môjim vzorom, takým Clijsters, s tým, jaká bola milá a taká v podstate, že ona bola naozaj veľká hviezda a je, aj keď už skončila s tým tenisom, ale podľa mňa bola veľká osobnosť tým, ako sa správala a aká bola úplne normálna ku každému. Nemala žiadne také veľké maniere a tak. Tenis, najmä v tom prípravnom období, si vyžaduje dosť dôkladnú fyzickú prípravu a je to obyčajne spojené aj s inými doplnkovými športami. Ktoré z nich ste si tak najviac obľúbili z tých ostatných doplnkových športov? No fúha, ja som pre tenis robila... Vy ste plávali, myslím. Áno, ja som robila aj vodné lyže, ktoré ma veľmi bavili, lenže že na to u nás neboli podmienky, tak mi to bolo zrušené a potom som robila plávanie a vtedy som vlastne začala aj robiť tenis a tam som sa mala rozhodnúť, že či budem plávať alebo robiť tenis, no a neviem, tak to nejako prišlo, že som sa dala na ten tenis a vidím, že som urobila správny krok. No dobré, a čomu sa tak venujete z tých záľub, akože že mimo školy, mimo tenisu a máte niečo? Vy ste k 18 ste dostali, myslím, krásne modré Alfa Romeo. Ano, Stalo sa vašim koníčkom napríklad jazdenie autom? No jasne, určite to sa mi veľmi začalo, pretože ja som dovtedy, neviem, mala strach, ale ja som skrátka si hovorila, že ja nikde nebudem nejaká taká šoférka, ktorá bude chodiť po meste tak, ale úplne sa mi to zapáčilo a veľmi ma to baví, takže teraz mám keď mám voľno, tak sa rada vozím v aute a sa opýtam kamošov, že kam sa si zhodiť a takže ma to veľmi baví aj to, no a určite ako každá baba mám rada nakupovanie a také rôzne hlúposti. Nakupovanie. O vás je známe, že vy rada nakupujete kabelky, hej? Že to je vašou vášňou. No už sa to tak nejako... Čo ste si donesli naposledy? Viete čo, naposledy z New Yorku som si donesla kabelku a som si kúpila jedny také pekné bodinky, ale z Paríža som si donesla kabelku a máte pravdu, že to je taká moja záľuba, to je také, na čom si potrpiť, mať peknú kabelku a tak každý máme nejaké tie svoje muchy a ja mám kabelky, tak niečo. A k tomu aj nejaký talizman, taký športový? Ako obyčajne majú taký vrcholoví športovci majú také nejaké, buď nejaké rituály v deň, teda kedy majú podať nejaký vrcholný výkon alebo talizman. Funguje niečo také aj u vás? No, akože z postele pravou nohou zísť alebo ja niečo neviem, také? čo myslíte, ale taký nejaký talizman, že by som mal nejakého plíšaka, tak to nemám, že by to bol nejaký môj tenisový talizman, ale ja som veľmi poverčivá a stáva sa mi to, áno, veľmi. A napríklad, keď hrám zápas, tak si vždy položím fľašku na tú istú stranu, kde som si predtým položila, alebo na to isté miesto. Utierák si dám k tomu zberačovi, položím si ho presne na to isté miesto. Keď vyhrám dôležitú výmenu, zoberiem si tú istú loptičku. Takže niekedy je to také, že až moc to niekedy preháňam, ale snažím sa ale pomáha to, zrejme to pomáha. No áno, ako keď tak v niečo verím, tak sa mi niekedy stalo, že som si verila, že tak túto výmenu musím vyhrať a vyhrala som ju, takže niekedy to pomáha, ale keď už je toho moc, tak to aj škodí. A teraz mi prepáčte za obligátnu záverečnú otázku. Čo vás čaká najbližšie? Aha, čo ma čaká najbližšie? No najbližšie, teraz budem tak týždeň doma, čo je celkom dosť a potom sa chystám na azijské turné. Na azijské turné budem hrať v Beijingu, v Guangzhou a v Taškente. To sú všetko veľké VTA turnaje a som všade v hlavnej súťaži, takže dúfam, že sa mi bude dariť a získam nejaké tie bodíky ďalšie. My vám budeme držať palce. A ešte raz ďakujem za to, že ste prišli do nášho štúdia. Ďakujem aj vám, vážení televízni diváci, že ste
zostali pri našich televíznych obrazovkách.